Ahojte, dnes si spravíme strih na baretku a v ďalšom videu si ju ušijeme. Výpočet nájdete v popise videa. Vyznačila som si stred kruhu a priemer kruhu som si dala 30 cm. Buďte múdrejšie a vezmite si radšej kružitko a netrápte sa s tým ako ja. Obvod mám vyznačený, tak si ho teraz môžem spojiť. A môžeme si vyznačiť vypočítaný polomer. Ak chcete vedieť, ako sa šije baretka, nezabudnite kliknúť na odber. Prihadzujem vám aj video z polohovania, takto nejak to bude vyzerať pred šitím.